Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dušok. Stojíme na kopčeku o vinohradoch nad Modrou, Gutnáre alebo Vodojem. Tuto krásne vidíte pod nami Modru. A my sme na rozhraní Harmonie, Královej a cesty na Zochovú chatu. A ideme si pozrieť jedno zaujímavé vinárstvo. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Žltá budova vinárstva tu svieti ako maják vedľa hlavnej cesty, ktorou chodia ľudia za zážitkami turistickými do Malých Karpat na Zochovú chatu. A páni sú už tu. Páni, no vy ste sa vyštafírovali na nás, na túto návštevu, ahoj. U nás. Miro a Tomáš. Krásne počasíčko ste vybavili. To je to akože celkom chladno ešte, ale to slniečko. My keď sa chystáme na vzácnu návštevu, tak sa modlíme oveľa viac ako bežne. A potom to takto dopadne. Aj nám to ukážete, jak sa modlíte? Môžem vám to ukázať, ale mimo záber, lebo ten, kto sa nemodlí skryte, poburuje. Neviem, koľko minút budem potrebovať na túto filozofickú vzúvku, aby som vlastne pochopil jej význam. Ale v každom prípade myslím si, že sme sa dohodli tak, že sem prídeme spoznať vinárstvo Miroslav Dudo, oficiálny názov znie. Áno, Miroslav Dudo VMD je plný názov vinárstva, ale známe ako vinárstvo Miroslav Dudo. No a čo to znamená? Víno Miroslav Dudo. To no, si konkrétne len ty? Vinárstvo Miroslav Dudo som ja v roku 2001, kedy sme založili naše vinárstvo a začali sme aj v tomto priestore vlastne fungovať a vyrábať víno. Sice vo vedľajšom dome, ten základ. Mm-hmm. No a potom postupne sme pridávali toto všetko ostatné, čo je aj na záberoch vidno a kam aj budeme smerovať v ďalších stupoch. Počiatku to vyzeralo, že sú to náhody. Ale zistil som, že určite nie, lebo sa nám podarilo pri tom rodinnom dome, keď už naše vinárstvo prerastalo rozmery rodinného domu, dokupovať v jeho blízkosti ďalšie všetky pozemky a budovať to, čo tu dnes nabudované je. Čiže a dalo sa to. Čo malo prísť, prišlo. Dalo sa to. Normálne to išlo. Bez toho, že by sme nič tu není postavené tak, že by sme mali nejak obnos financií a teraz sme si spravili akýsi projekt a z toho projektu sme potom robili. Čiže my sme ako lastovičky od začiatku budovateľmi, čiže keď si niečo zarobíme, tak tomu postupne pridávame a všetko to, čo je zarobené, sa zároveň aj investuje do nových vecí. A chcete sa rozrastať niekde až po Zochovú chatu? Nie, nechceme sa už rozrastať. Stačí tento trojuholník, áno? Máme handicap zatiaľ v našom vinárstve, že máme málo priestorov na naflašované vína. Radi by sme pristávali, boli som šťastný, keď som to stihol ešte počas môjho života, aby môj syn a pokračovateľ v tomto vinárstve nemal už potom takéto problémy a starosti s tými stavbami. Ale to je otázka asi na inú tému, nie na dnešok. Ale tak podarilo sa nám dokúpiť pozemok. Túto, čo sme postavili vinárstvo, podarilo sa nám dokúpiť pozemok k tomu objektu a na záver aj dva pozemky stavebné, tam vzadu sa má stavať a už je to na spadnutie. Tak ešte predtým, než to všetci skúpili, sme si aj my od pôvodného vlastníka odkúpili dva 10-arové pozemky a venovali sme im tomu najvzácnejšiemu, čo máme, spomienkovému vinohradu na starých štekoch, kĺčoch, viazaného len k tým štekom, čiže bez drôtenky. Voláme ho, že nostalgický retro vinohrad a pri ňom si spomíname ako na našich predkov, ktorí práve v takýchto vinohradoch pracovali. Aj na tú lopotu v tom vinohrade? Na ostatných všetkých modranov, ktorí takýmto spôsobom 1200 až 1300 hektárov viníc obrábali. Čiže kopalo sa vidlami. Nie, rýlom, tu sú kamene, to sa rýlom kopať nedá. Tá kopačka sa volala v Modre pôstnica s dlhým O. A ako sa to volá v moderných časoch, keď to volá kedysi pôstnica? V moderných časoch sa to nevolá nejako, lebo teraz sa to tak nekope. Ale práve tú ťažkú robotu, tu sme si chceli pripomenúť a spomíname tak aj na našich predkov. Tí ľudia, čo tu žili, moc veselosti nezažili a všetko brali vážne v tej robote. No a tak sme si aj my vysadili takýto vinohrad. Nahusto, kĺče od seba, kopané vidlami,
dvakrát, trikrát ročne oškrábané, viazané, nie pantom, ako niekedy, viazalo sa pantom. Pant bola tráva. Ostrica tráva, ktorá sa zarezávala ženám do prstov aj na pol... historický exkurs teraz. Na pol centimetra a ukrutne boli z toho ubolené, tak preto k jednému nášmu vínu dávnejšie napísal pán profesor Fedor Malík, jediný univerzitný profesor medzi vinohradníkmi a vinármi. Človek pre mňa veľmi vzácny a zároveň aj veľký kamarát. Mohol by som mu povedať aj učiteľ a otec. On to nemá rád, nerád to počúva, ale toto sa si dozvie. No tak napíše k našim vínam popisy od roku 2006. Charakteristiky. A k jednému napísal: uplakané oči starých mám, ruky pantom dorezané. To bolo tom pante. Tak na to si ešte pamätám. Ubolený chrbát nášho deda, na to tiež zabudnúť sa nedá. Také aj trošku smutné, ale hlavne si spomíname na tú ťažkú robotu našich predkov. No to je to, čo odznelo aj v básni výborného modranského folkloristu, scenáristu, režiséra, dramaturga, šéfa modranského kráľovského diela, všetko v jednej osobe, volá sa inžinier Jozef Šimeček a má umelecké meno Jožko z Bodry, tak ten nám robí rôzne popisy. A napísal nádhernú báseň o starnúcom vinohradníkov. Unikátnu. Nečítal som nikdy krajšiu a v nej je veršík. Na rúnach a vrátkoch bol celý život náš. Mať lepší pocit, jak dobre obrobený vinohrad. Určite nepoznáš. Ale to teraz by bolo nadlho, tieto spomienky. Sú krásne, sú vzácne a preto taký vinohrad máme. Budeme ho mať taký komplikovanejší, že je len ručná robota, ale aspoň striekať nebudeme musieť. Odroda sa volá Hibernal a je to odroda, ktorú netreba striekať, lebo je odolná voči hubovitým ochoreniam. Ale aby nám víno príliš nevyvetralo. Ešte, že dneska tak sviežo vonku. A že koštujeme pod holým nebom. Čo... Na zdravie teda. Ahoj. Ahoj, pani. Není veľmi dobré, ale keď už hovorím o našom vinárstve, to by som rád dopovedal a potom predstavím víno, zatiaľ nech sa nám predýcha, tak patríme k tým menším vinárstvom na Slovensku. Vyrábame víno z 15 hektárov viníc, sami si tie vinohrady obrábame, väčšina je vo vlastníctve, približne 5-6 hektárov máme v prenajme a víno vyrábame len z hrozna z týchto viníc, nekupujeme od nikoho, len od kolegov z roboty a od rodiny. Čo bolo veľkým prínosom pre vinárstvo, to musím teda zvlášť vyzdvihnúť, keď sa jediný môj syn rozhodol, že nebude robiť to, čo doštudoval, vyštudoval právo, je doktorom práv a že zostáva vo vinárstve. Vôbec som ho do toho netlačil, nikdy som mu o tom nerozprával. Chcel som, aby sa slobodne rozhodol. Väčšinu degustácií u nás vo vinárstve robím ja a hlavne túto časť. Tak on to nepočuje. Dnes to počuje. Tak vidím na ňom, že je trošku z toho aj vyšokovaný. Ale bol to pre mňa v mojom živote jeden z najkrajších dní, keď prišiel po tom, čo urobil doktorát a koncipientskú prax, povedal, zostávam vo vinárstve. No keď má niekto takýto dar reči ako ty, tak to je naozaj ťažké sa dostať slovu. Uh-huh. Ja som rád, že som sa dostal teraz. Až môžeme to premostiť k tomu vínu? Ideme už na to. No podstatné bolo povedané. Víno sa volá naše kybe. Je to značkové víno z nášho vinárstva. Víno, ktoré robíme technológiou dozrievania na jemných kvasničných usadeninách. Francúzi túto technológiu volajú surlie. Surlie sa to píše. A doslovne by to malo byť, že na usadeninách. Niekto hovorí na kvasničných kaloch. Ale to, keď hovorím hosťom, tak mi to moc nepasuje. Tie kali, oni si predtým predstavujú možno aj niečo nedobré, nepekné, nechutné. A keď sa povie na jemných kvasničných usadeninách, tak to im je bližšie. Také gustioznejšie. No a 9 mesiacov v drevených súdkoch dozrieva tento typ vína. A prečo 9? Zase zážitok z Francúzska, z Burgundska, kde milá dáma, ktorá nás sprevádzala po svojom vinárstve, o tejto technológii hovorila, so slzami v očiach dojatá, a brala to smrteľne vážne, a my sme pri nej rovnako boli dojatí, a aj keď o tom hovorím teraz, sa mi ešte chveje hlas, hovorí, že tých 9 mesiacov prirovnávajú Francúzi, alebo oni v tom vinárstve, práve tomu, že 9 mesiacov sa vyvíja plod v tele matky, a hľadali asi spojenie medzi vínom a človekom. Ja neviem, ako by som to lepšie... Ty to máš veľmi poeticky založené, celú tú filozofiu vinárstva. To neviem, či mám, a to sú len zážitky, každý ktoré... Každý minúty premostíš nejakým odkazom? No, čiže naše kive je z 5 odrôd, 5 vín, vo vinohradoch starších ako 50 rokov, teda
naše kive zo starých viníc plní názov a v tých súdkoch starodávnych, takých olejovaných lanovým olejom, raz týždenne rozvírené, uh-huh, aby sa usadení dostávali do každého mililitra vína a mohli svojím obsahom víno obohatiť aromaticky aj chuťovo. No a nakoniec ešte aj to drevo, ktorom víno dozrieva, sa podpíše na vôňach a chutiach vína. A keď je trošku staršie, tak už tam vyniká aj terciárny buket, taký jemne petrolejový, čo poznáme. Tak ešte len veľmi jemnečko nastupuje. No a už ho tam cíti. Predtým sme mali 16, tu sme dopredali. To je 20. To je 20. Na zdravíčko. Zaujímavé víno, hlavne keď človek počuje k tomu ten príbeh, tak úplne si to lepšie potom ešte pospája. Pospája a ten zážitok z toho je... Keď to ochutná človek, ktorý je nastavený skôr na mladé vína, tak mu to asi veľa nehovorí. No tak... A keď sa dozvie o tom víne niečo viac, tak potom až zistuje, čo v ňom je. Jasne, že tento typ vín, to jedno, či dozrieva v dreve alebo v nereze, na usadeninách, je treba podávať trošku viac podchladený. Ale, pambušku, pomáhaj, chlapci. Keho to sem čerti, nesú. Jej, to ste vy, pán farár, vítajte. Chlapci, to... Vy nepoznáte modranské 11. prikázanie? Kto chce víno slopať, musí ve vinice kopať. Poznáme. Čo to tu? Toto ste si nachystali? Ja v šoku, alebo... Milo, ty tu robíš, one... Ty si bol v kopačke? Ne, idem do Posnice, tuto, do toho retráča. Nevadí, že tu teraz točíme nejaké videko? Že budeš mať nejakých filmáru, že treba pokopať to víno. To sem rád, že si došiel, fakt, no. Ale aj by sme si uleli, ale nemáme pohárek, víš? Jaj, takže keď sa nenahneváš... Ja si vždycky ráda pomôžem. To víš, ja som si pre istotu zobral. Zobral som si pre istotu môj. Takže Modranské najvinné divadlo, áno, toto? Toto je. Modranské tak... kráľovské divadlo vás pozdravuje teda, Mireno. Tomino, čo to? Čo to slopeme? Naše kive. Naše kive, jo, to je tá zmeska stará. Zo starých viníc. Hoď sa to dobre, ne? Není zmeska. Zmeska je, keď si hrozno pomiešané. Akože toto je asambláž piatich vín. To nie je to z masa, že je to z toho hrozna. Je to už víno pomiešané, nie hrozno. Toto není asambláž, to je dobré víno. Toto je dobré víno. Tak na zdravíčko. Na zdravie, no. Do Posnice, ale nemám sa, kedy sa vám mám baviť. Lebo... Idem, lebo dojdu no. Tí filmári a nebude to dokopané. Dobre, ahoj. Toto bola smršť. Prekvapko. No. V podobe nášho kamaráta nemohol to nechať len tak, lebo už sa to asi od niekoho dozvedel, že tu budeme dnes spolu. Vrany vykrákali alebo vrabce vyčvirikali. Asi. Môžeme sa nakúknúť aj na nejaké iné tieto vaše časti toho vinárstva, ktoré si tak Koša to spomínal na začiatku? Môžeme. Tu máme traktoráreň, tam máme dva traktory, ktorými obrábame naše vinohrady a k ním závesné zariadenia. Oproti je na priestor s nádobami, ktoré sa volajú vinifikátory, chladené, zohrievané a zmiešaním nádoby. Potom je tam lis, kalolis. Nejaká pivnička by sa asi pýtala. A kúsok za tým je aj pivnička s drevenými súdkami. Aj tam by sme mohli nakuknúť. Veľmi dobrý nápad. Potom ďalej je teda tá hlavná pivnica, kde víno už len krátkodobo dozrieva, kde sa aj flašuje, aj filtruje, aj predáva. A to posledné menované, to nás baví z výroby vína najviac. Predaj. To je také, čo sa smiete? Tak... No však dobre, však je to život, tak. Je to život, tak? Okay. Môžeme sa pozvonuť? Poďme. Okay. Na dúšok s Petkom. Bariková pivnica alebo drevená pivnica? Ako to tu voláte, tento priestor? Tento priestor sa volá Stará lisovňa. Na mieste, kde stál starý lis, a nový sa už na jeho miesto nezmestil, preto je postavená nová lisovňa, tak stojá dnes barikové súdy. Asi to, čo potrebujeme. Mohli sme tu aj iný materiál technologický zakúpiť, ale tie súdy sú nám treba najviac. Pod nami je ešte ďalšia pivnica s drevenými súdmi a vo vedľajšom dome, v tom, kde sme začínali vináčiť, tak tam tiež. Už sa s tým netrochárite. Keď už drevená pivnica, tak aspoň trojmo. Tak trojmo. Potrebuje každý vinár mať trojnásobnú kapacitu nádob. A k tomu aj teda adekvátne množstvo tých drevených súdov. Páni, vy ste tak fantasticky oblečení a veľmi ste sa na to krásne pripravili. Ale sme sa k tomu vôbec nedostali zatiaľ a ja sa chcem spýtať, či toto má nejaký súvis. Vôbec sme sa k tomu nepripravovali. My takto robíme degustácie vín, vítame hosti. Zase. To sú naše má to nejaký súvis snažíme s nejakým modranským folklórom? Snažíme sa si pripomenúť niečo z tej minulosti. Uh-huh. Aj si hovoríme, že sme folkloristické vinárstvo.
Nie len pre toto, ale aj do technológie vín vnášame prvky našich predkov. Jasné, že bez tej moderny to nejde. Ale neradi by sme sa uchýlili k výrobe tých takých svetovo známych, tých kozmopolitných vín, čo má takmer každý. A tak my chceme aj niečo z tej moderny, bez toho to nejde, ľudia by to ináč nechceli piť také po starom. Ale čo sa dá staršieho, nejaké to naležiavanie, každá odroda, aj biela, keď sa spracováva, tak nejakú dobu pomleté hrozno leží a maceruje sa, aby potom v ňom mohla odrodovosť vynikať. A to je ten unikát, čo si nám teraz ulial? Áno, to môže byť. Môže byť naše značkové červené, áno. Značko červené. Značkové červené. Aj prezradíte odrodu, alebo je to cuvée, alebo... Kedysi sme to robili ako cuvée, ale základná odroda, teda nosná odroda toho vína bolo Svätý Vavrinec. A zvyšné, to bolo asi nejakých 80%, zvyšné percentá sa doplňali Cabernet Sauvignonom a Zweigeltreben. A ročník vám ešte sme spomenuli, páni? Ročník je 2020. A toto je čistý, aby sme to nezahovorili. Áno, áno. Len ale a len Vavrinec. Čiže zhodnotíte podľa toho, aké máte ročník. To prvé víno sa volalo naše, to značkové, áno. Biele. A červené značkové sa volá môže byť s dlhým O bez mekčenia T, teda pomodranský. Nemôžeme povedať ten vtip. Ale máme pípače, akože keď chceš. Ale nemôže sa povedať. Podľa vtipu sa volá môže byť. A zase ten vtip som počul od pána profesora Malíka. Na tak záver toho vtipu je to môže byť. A on to povedal nádherne pomodransky. A preto máme značkové červené môže byť. Robíme ho len z Vavrinca. Môžeme si ochutnať medzi tým? Na zdravičko. A si štrgnime, prosím. No, a to bez toho by nešlo. Ja som sa ako prekýval. Trochu napil, lebo vieš, no, tak jak už je naliaté, tak to sa nedá odolať. Vavrinec je odroda, keď sa tu niečo v modre pestovalo z červených za tej takej doby socialisticko-družstevníckej, tak hlavne to bol Vavrinec. A my sme sa zmocnili vinice, kde bol Vavrinec vysadený, sme z neho robili čisto odrodové víno. Predávali sme ho do roku 2010. Uh-huh. Prvý raz v 2010 sme z toho Vavrinca urobili môže byť. Bolo ako kýbe ešte. Ako ne, to bolo len Vavrinec. Potom sme pridali 10% Zweigel, 10% Cabernet Sauvignon a od roku 2015 sme sa späť vrátili len k Vavrincu. Tajomstvo kvality vína je v nízkej úrode. Čiže maximálne 6 hektára, tam sa nesmie... Selekcia prizná, no. Nesmie brať viac, lebo Vavrinec ponúkne aj 150 metrákov. Poznám to, tie také strapce, že človek do dvoch rúk môže chytiť. Potom je trošku tenšie, ľahšie. Áno, áno. Ani toto není bomba, ale je lahodný, príjemný. A k tomu aj dopomáhajú teda bariky, ktorí dozrieva. Ale vďaka globálnemu oteplovaniu sa nám tu dá. Je tým červeným odrodám, je to tak? Teploty stúpajú a červené odrody k nám lepšie dozrejú, vyššie cukornatosti, lepšie vyzretie. Ja môžem zhodnotiť, tak ako ja som úplne šokovaný tú mekosťou, tak poznám Vavrince, kúsok odtiaľto z iného teroáru, ktoré potrebujú 5 rokov, aby začali byť zaujímavé, aby tie fľaše sa zakulatili a toto víno je dve lokality. Za dva roky úplne mekosťou. Jedna sa volá Lorencár. Je to v Modre nad Modrou, na Žule, s krásnym výhľadom na Modru. Najkrajším, podľa mňa. Pravdepodobne. No. Pre ten Vavrinec nazvali starí Modrania to Lorencár, lebo San Laurent, Lorencár. A druhý vinohrad sa volá Rakoviny. Ten je zaujímavejší, lebo z Vinohrada, alebo lepšie povedané, do Vinohrada z potoka chodili raky na pašu, keď bola teplá letná noc. Mm-hmm. A po tých rakoch sú Rakoviny pomenované. Tak to je tajomstvo nášho. Môže byť. Vnímate to, že Vavrinec je odroda, ktorú teda akože, keď takto vyzerá klobúk dolu, že je fakt krásne víno. Bola to naša jednotka dlhodobo. Že ľudia majú o to záujem, o túto tradičnú odrodu, lebo mnohí vinári viem, že tak už tí palice popukali a polámali, že trošku v začiatku, kvôli tomu názvu, boli takí rozpačití, ale našlo si to svoju klientelu a veľmi dobre sa predávalo. Podobe môže byť. A chcete ešte niečo vyťahnuť aj z tej technológie, že ktorých týchto súdov, lebo vidím, že tu máte aj Francúzov, aj nejaké maďarské súdky. Maďar je, zrovna tuto máme maďarské máme súdy aj zo Slovinska, máme súdy od iného maďarského dodávateľa, americké aj francúzske. Čas aj španielov, skúšame. A potom sa to trošku tak ako celý, je to krajší, celý potom pred fľašovaním, čiže vyťahne zo súdkov do jednej nádrže, tam prebehne scelenie a potom sa filtre fľašuje. No, krásna práca s drevom v tomto víne, akože klobúk dolu. Ja teda nemám na rozdiel od vás. To je to, čo mu hovoríme u nás modre. Keby tu bol Jožko, určite by to hneď povedal, že na robotný deň celkom dobré víno. A z hodokonosti aj robotný deň dneska, ale teda...
A nemusíme až toľko robiť. No, áno, ale som veľmi rád, že sa rozprávame o týchto veľmi pekných vínach a že spoznáme príbeh vášho vinárstva. A mňa to už tak ťahá celkom aj, že by sme sa ešte na ďalšiu, pozrieť, no, na ďalšiu štáciu. Na ďalšiu štáciu. Máte niečo ešte pripravené pre nás, áno? Máme ešte niečo pripravené, radi by sme vás pozvali aj do pivnice, kde sa flašuje a predáva. No. A potom aj do degustačnej miestnosti. Tak, krásne veci pred nami. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. Stojíme vo vašej nerezovej časti výroby pri týchto oceľových kráskach. A keď tu pozerám pred seba, aké vína si teraz nachystal, ktoré by sme mali prechutnať, tak pozerám, že to je taká... Vy ste vsadili na novošľachtencov slovenských. Kde vín Dunaj prichystaný? Je to nejaký zámer tvoj, alebo tvoj sen? Ja patrím ku generácii vinárov, ktorí si pamätajú aj staršie časy. A tak odpoviem úplne niečo iné, než sa pýtaš, lebo vždy to tak robili tá generácia politikov, ktorých sme poznali ešte pred 89. A to aj tí noví robia. Čiže, a vie, jasné, že to robia, lebo to budú robiť všetci a to, na tom je to založené asi. Ale toto si nosím so sebou od prvého vstupu a ja som si stále nespomenul na to, že mám o tej knižke čo si povedať. Mm-hmm. Táto kniha, to bolo k nášmu 20. výročiu vydané. Nebyť pána profesora Malíka, tak nemám šancu takéto niečo vytvoriť. A to je spomienková kniha na mojich predkov. Tu je celá plejáda fotiek aj zápiskov z toho, ako sa to naše vinárstvo tvorilo a kam sa za 20 rokov dostalo. A je tam aj spomienka na to, že máme vyše 150 ročnú históriu, kde je evidentne zaznamenané, že vinohradníctvo a vinárstvo v našom rode robil ktosi, kto sa tomu profesne venoval, že z toho žil. Mm-hmm. Môj najznámejší a najstarší predok sa volal Pavel Dudo a mal 97 rokov, keď zomrel. A píše sa o ňom aj v starých modranských knihách ako o významnom modranskom vinohradníkovi, vinárovi. A tak nadviazali sme na túto generáciu cez to socialistické obdobie, v ktorom sa tiež naši predkovia venovali vinohradníctvu, vinárstvu, živili sa tým, len nie vo svojich vinárstvách, lebo boli všetko štátne podniky, tak nerad by som na to zabudol a som to tu pripomenul. Máš pravdu, tešíme sa z novošľachtení slovenských, nemáme ich veľa, máme len 3 v ponuke našich vín, ale pri devíne som sa motkal v kolektíve pani inžinierky Pospíšilovej, kde som aj ja 3 roky odbojoval vo výskumnom ústave vinohradníckom. Chodili... To si nám nespomenul doteraz, to je zaujímavé. Lebo taká téma nebola nahodená a to by bolo nadlhšie. Čiže je pre mňa veľká čest, že som sa mohol ocitnúť v jej blízkosti a chodievali sme na pokusy do Strekova, do Rúbane, kde boli vo výsadbách pod vedením pána inžiniera Korpáša vysadené tieto odrody. A on ako priekopník ich začal uvádzať do praxe. A to bolo také pekné, že... A tam sme boli šokovaní, že Devín dosiahne 26 cukornatosť a má 15 tón z hektára. A je to aj v tomto víne? A v tej dobe my sme mávali 16 stupňov cukornatosti. Ale odtedy sa aj dosť zmenila klíma. Sme sa o tom bavili dnes. A tá odroda je výnimočná. Veľa razy, ale u pestovateľov nepochopená. Devín je odroda hrozna, ktorá pochádza z tramínu červeného, podobne ako pálava. A uchyľujú sa slovenskí pestovateľia k tej pálave. Ale keby sme nemali tramín, asi aj ja by som to spravil. Ale keďže máme tramín v ponuke, tak som si dal radšej devín, lebo devín je osobitý v tom, že je síce z tramínu a veľtínu červeno-bieleho a ten veľtín červeno-bielý dáva úrodnosť devínu, ale kvalita je po tramíne, po odrode, ktorá nerodí veľmi veľa. A myslíš, že by sme si to mohli overiť? Prepáč, že tie skáčem do reči, lebo to vyzeralo ako keby si mal nejaké zviazané ruky. Áno, chcel som tak trošku si vyrovnať chrbát. Áno, áno. V každom prípade ja si to veľmi rád overím toto, čo ty hovoríš, že či je to pravda. Áno, už to... Či trošku nefabuluješ, a či to nie je už to aj nalívam, modranský folklór teraz, len čo rozprávaš. Aby si si mohol ochutnať, či vo víne je. Nájdeš to, čo ja budem popisovať. Tak, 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 tak. Čiže devín je výnimočný v tom, že dokáže vytvárať sušené hrozienka. Že v prvom počiatku to vyznieva, ako by išiel hniť, ale to on nemá v pláne. On má v pláne vytvoriť cibéby. A to sa mu aj darí. Čím viac ich vytvorí, tým je typickejším. Čím viac ich vytvorí, má viac medu, myslím v aróme, že má arómu medovú, ale potom aj hrozienkový tón v dochuti vína. Čiže tie cukornatosti okolo 23-24 stupňov nie sú výnimkou, to dokáže
skoro každý ročník, ale zase je treba redukovať úrodu. Sú ročníky, že to nejde, tak vtedy sa zníži úroda a dosiahne sa to, čo chceme. A len máme teda málo hrozna, potom aj menej vína, tá ekonomika trošku škrípe. A to máme teraz a nový ročník, aktuálny ročník, 22. To je mladúčké víno, také polosuchá kategória, čiže zvyškový cukor. Dá sa povedať, že tesne po naflašovaní, polosuché, približne s 12 gramami nedokvaseného cukru. Snažíme sa zastavovať tieto tramín, devíne, ružové pri takomto zvyškovom cukre, lebo sa nám zdá, že to zákazník najviac vníma, že tomu ale najviac vyhovuje. Ako, myslím si, že akékoľvek traminové odrode pri pekné zemnosti... Ale keď sa ovoňam a cítim niečo sladké, svedčí ten cukor. Okoštujem zvyškový. A nenachádzam to sladké, tak som sklamaný. Mne sa to páči a tak každý sme z iného cesta. A presne ináš tu tie hrozienka, čo si spomínal, tá hrozienkovosť, je taký medový tón tam. Med. On keď je mladý devín, tak máva aj také ľahšie medy v aróme. Jedlový, púpavový a potom keď dozrieva, oťažieva, tak to prechádza cez medové plásty a keď je už dozretý, že máme aj také 7, 8, 10 ročné poodkladaných pár fľaš v archíve, tak máva ten devín chuť až medového vosku. Jedol si niekedy medový vosk? Nie, teda vôňu som chcel povedať. Dobre si povedal. Pomýlil som sa. Pýtam na slovíčka trochu, nie, ale... Dobre, áno, no. To je správne, lebo pomýlime sa občas. Jasné. Toto sú obe tieto novošľachtené odrody vysadené v tých trávnikoch? Áno, toto sú dolné trávniky. Devín, taká ťažšia, hlinitá pôda. Ten trávnik je zaujímavý v tom, že má krásnu geológiu. Ináč modrá je celkovo osobitá tým, že je rozsiahla. Náš vinohradnícky kataster je najrozsiahlejší zo všetkých malokarpatských miest a obcí a najväčší zo všetkých miest a obcí v bývalom Československu. A takže je tu veľa polôh, ale veľa aj typov pôd, podloží. A na to môžeme budovať. A tu čiže je podložie hodí sa hlinité. Aj pre biele, aj pre červené, áno? No, radšej by som to červené tu nedával, je tam trošku aj piesku. A počkaj, vo víne máš piesok? Nie, v pôvode. Ja tak som sa zlákol. Je tento devín. Ale nachádzajú sa tam andezity. Andezity sú kamene, ktoré pochádzajú zo sopečného podložia. A na vrchu v tomto Dunaji, tam sa dostaneme o chvíľu, pestujeme v hornom trávniku. Napínaš ma. V hornom trávniku, tak tam sú úplne vyvrelé kamene. Dobre. A môžeš si ochutnať aj ten Dunaj, myslíš? Ja myslím, že áno. Veľmi koša to o tom obyčajne, rozpráva. Obyčajne o Dunaji len rozprávame a nenalievame, ale že si to ty. Tak, okay. Klapku. Koľko trvá taká bežná degustácia, keď sem prídu ľudia? Vieš to vybaviť za nejakú hodinku? To pri tvojej retorické schopnosti asi, myslím to si. To sa za hodinku dá vybaviť, len to není dobré. Takže degustácie u nás sú rozdelené na dve časti. Ďakujem. Povinná jazda a voľná zábava. Povinná jazda je ochutnávka vína s prehliadkou vinárstva a so stolovaním. Otázka, čo si ktorí hostia objednajú, myslím na to stolovanie. A tak cez tú povinnú jazdu, teda prehliadku, degustáciu a stolovanie, tak 3 hodiny. To je také akurát. Aby zažili to, čo je najnutnejšie. To je už zážitková turistika, priamo by sa dalo povedať. 3 hodiny. Ale oni to vždy vedia, že to asi... A prepáč, ale dokáže ľudia, ktorí sem prídu, nie sú úplne tak znali vína, vieš ich tam... To im uvedete, počkaj, to není na silu. To keby sme videli, že je to na silu, tak to hneď skracujeme. Ano. To je poznať. Stane sa také niečo? Áno, padajú otázky. Keď sa odpoveda na tie otázky, tak je to aj predĺžujúce, ale aj sa nalievajú ďalšie vína. Tá degustácia, to, čo som spomínal, tú povinnú jazdu je asi 10 vzoriek. Čiže 10 vín k jedlám a k prehliadke vinárstva. Ale to je Dunaj veľmi mohutné. Pardon, no. Dunaj je bobulový výber. To je to, že na tom, na samom vrchu trávnikov vinice, v časti Modry, ktorá sa volá Králova, čiže niekedy bola pod Danskou obcou kráľovského mesta Modra, je najzaujímavejšia pôda. Neviem, prečo tam na vrchu a prečo v strede pieskový a zase spodok je hlinitý. Tak je to tak. Keď sme išli vysádzať náš Dunaj, tak sme sa rozhodovali medzi rôznymi novošľachtencami. Veď ich je plejada a všetky sú senzačné. Mne osobne sa najviac páči Hron. Ja som bojovník za Hron, len nedokáže poskytnúť každoročne vyrovnanú úrodu. Myslím Hron. V týchto podmienkách vašich malokarpatských? Nie, celkovo je to ono známe. Alternuje v úrodách, zmrzáva, keď je horšie počasie a podobne. Ale devín bol v tej dobe jediný zapísaný do listiny registrovaných odrôd. Jediný. Bavíme sa o ktorom roku? Keď sme vysadzali? No. Po roku 2009. Tak to ste boli medzi prvými. 2009.
A tak sme teda siahli po tom, čo je zapísané. No a potom za pár rokov zapísali všetky ostatné, takže zostávalo strašne málo času, veľmi krátke časové obdobie a bol by som mal ťažšie rozhodovanie. No ale tak vtedy, to bolo takto, vysadili sme Dunaj, odvďačil sa nám, máme z neho radosť, to nádherný vinohrad s prekrásnym výhľadom a aj víno býva bohaté. Za tých x rokov, ja neviem, 12, prvý raz, prvá úroda, až do 2022, piatý bobulový výber, teda cez 26 kornatos, dokáže to v Modre, v meste, kde sa tradične nepestovalo Modré hrozno. A vidíš, bez problémov. Je extrémne extraktívne to víno. Je to plnotučné víno, dozrieva len v starých čiernych súdkoch. To som ešte nepočul, že plnotučné víno. Nedávame ho dozrievať do barikov, barik by mu mohol zglobalizovať aromatiku a chuť. Áno, a to by sme nechceli. On je nádherný, ovocný, často ho popisujeme ako černicovo-čučoriedkové víno, že to je vlastne taký jemne rozriedený černicovo-čučoriedkový lekvár. Teraz je to suchá podoba, ale niekedy to zostane aj tak, že nedokvasia. Vysoký alkohol, veľmi zostáva tam jemný zvyškový cukor, okolo 10 gramov a nič s tým neurobíme. Nevnímajú profíci veľmi dobre a ľahko zvýškový cukor v červenom víne. Je to neštandardné. Je to bolestivé. Ale tak toto príroda zariadila. Nechcem povedať, že pán Boh. Lebo to je také už moc. Ale my máme v úcte to, čo príroda robí a neradi by sme tomu nejak viac a ja by som rád vstupovali a viac to ovplyvňovali. Áno, ja by som tomuto rád teraz premostil to, že tá príroda robí divy aj u iných vinárov a v iných vinohradoch. A čo keby sme si teraz prekoštovali nejaké vína od nejakých iných slovenských producentov, ktorým sa vám mimo kamery aj povedal, že nemáš na to až tak čas ich prechutnávať. Tam je Tomáš, lebo si... No jasné, Tomáš to odbyl chystať už. Niekto musí aj robiť, takže išiel si niečo odmáknuť a zastaví sa pri nás a tam sa radi poučíme. A verím tomu, že ty prijímaš túto výzvu a že ideš to prekoštovať. Určite áno. Poďme na to. Slepá degustácia. V degustačnej miestnosti vinárstva Miro Dudo došlo na slepú degustáciu, obľúbenú súčasť nášho podcastu. Tešíte sa, páni? Úplne, vrtíme ocáskami. Áno, typický humor, ktorý sme tu dnes zažili viackrát a verím tomu, že aj pri týchto vínach zase odoznie. Dúfajme. Dobre, Ule, prvú vzorku a poviem pravidlá. Máme tu, vidíte, v pančuške zaslepené je ťažká fláštičky. Doba. Tri vína. Smutná. A čokoľvek k nich chcete povedať, úsmev, povedzte. To je to najmenej, čo môžeme každému dať. Čiže je to zadarmo. Áno, ja volujem víno a Miro Dudo si povie. A že vraj lieči ten úsmev. Áno. Poďte, páni. Tak na zdravie. Tomáša sme nemali teraz, čo mohol by začať. No, on začne. Že? On začne. My sme tu vykecaní celkom. Ja myslím, že môžem začať? Musíš. No, aj takto. Dobre, však začnem. No, daj právnický pohľad naraz na to víno. Čo si o tom myslíš? No je to tu. Hodina pravdy, alebo minúta pravdy. Samozrejme, každému vínu trošku trvá, kým sa otvorí. A človek nechce urobiť taký ten výstrel spod stola, že na prvú, to by sa ani nemalo, že treba mu nechať čas. To nie je fér k žiadnemu vínu. Dá sa to zhodnotiť, že je pekné. Ale nebudeme to zhodnotovať až úplne tak. Má veľmi príjemný ten, jak my tu vrtíme chvostíkmi, taký jemný kyselinkový záver, šťavnatý. Taký, čo si hovoríš, že malokarpatské víno, áno? Že? Áno. Môže byť? Malokarpatský, pekný, hravý záver. Šťavnaté, trošku pre mňa jemne pálivé, ale také pikantné, čo vôbec tomu neuberá. Je mohutné, áno? Krásne víno. Nemám k tomu viac. Nemám to aromatická odroda, čiže niečo z tých jemnejších. Vôňou až tak neohúri, ale chuťou, štruktúrom, telom. Áno. Okay. Súhlasím. Pozri ten pohár, čo robí. Steky pekné, čiže... Jak žetiskuje. No tak to až. Žetiska, ale niekto nás má stek, niekto perly, alebo... Nie, ako to, ako sa tu vás volá? Glyceridické, plné. Ako to my voláme tie steky? Stek, no. Tak voláme to ako nohy. Nohy. Tak na pevných nožkách stojí to víno. Stojí na pevných nožkách, istotne áno. Áno. Mňa veľmi baví tento decentný štýl vína, ktorý je proste, že neohruje na prvú. Ale toto je dlhovekosť. Áno. Aj dlhoveké víno, má potenciál. Asi je to víno takého staršieho ročníka.
Má aj... To chcem, aby odznelo... Ja vysokú, medzi tým nalém nechcem. Vysokú korenistosť. To nie je to len víno také, že tenké. Prvoplánové, alebo by sme to nazvali. Prvoplánové je taký dosť modernistický výraz. A zrovna pre toto víno, toto je víno bohaté, plné. Nie je príliš výbušnej vône, ale má svoju krásnu aromatiku. Decentnú, ale ťažkú. Je to ťažšie víno. Ja by som, keď si trúfem povedať, že má mineralitu v dochuti. To je to tak. Je to tam. Jeho korenistosť a extraktivita nemôže nepochádzať z minerality. Krásne si to uzavrel. Filozofické. Finish, no. O, máte filozofické také. Áno, áno, však to sme si dnes obezli. Závery. Zorka číslo 2. Zorku číslo 2. A teda... Ja tu ja už dávno koštujem. A, dobre, ja som vás nechal. Tak vy už máte vyšší vek trošku, tak už vás musím nechať dokončiť. Ale ja teraz nemám. Teraz sa vás chcel uraziť, myslím? Ne, ja som vás chcel len pochváliť, okay, lebo... Dobre, okay. Tak to je poriadku. Tak. Lebo každý musíme vďačiť. Za svoj vek. Za svoj vek, aby na ňo hrdý. No, tu sme aromatickejší výrazne. A jemne odrevený. Pôsobí to tak? Pôsobí to tak. Pôsobí to tak, trošku do dreva, ale... Hneď naprvu by som to ani nehovoril, že je to drevené víno. Má zvláštnu vôňu, veľmi príjemnú, bohatú, takú zadumanú. Citrusové tóny? To tiež. Mm. Tá zadumčivosť je tam fakt cíta. Je, ale pozri, aké je živé ešte. A zase to nepôsobí to ako mladé víno? Má taký, tu sa som toto navážkal. Toto skôr. Toto je ako výrazne mladšie ako prvá zvorka, ale tiež... To prvé malo vyššiu extraktivitu, určite. To bola bohatšia korenistosť a extraktivita. Víno. Toto je víno ľahšie, ale možno, že aj lahodnejšie. Mm-hmm. A tá aroma je veľmi pútavá. A snažím sa ju aj odhaliť, myslím, v odrode. Hádam, to nebude zelený muškátel. To neviem. Myslíš, silvánske zelené? Nie, ježiš. Zelený muškátel je veľtínske zelené. Veľtínske, aj tak tieto vaše finesy modranské. To sú modranské finesy, áno. Ale veru. Uvidíme, no páni, nechajme ja sa, ja nejdem typovať. Ne, typovanie vína je dosť zraniteľná vec. Zradná a ja to veľmi rád robím napriek tomu. Starí vinári, keby sa dnes zobudili a koštovali novodobé vína, neuhádnu ani jedno. Lebo moderná technológia priniesla do vín aj dosť značnú uniformitu. A tak ako nejaké to nuancy, typovanie... Nuancy. Aromatické nuancy, ale to by sa dalo tak povedať. Ale zase o tom sme sa bavili, že v vašom vinárstve sa tomu snažíte... Bránime sa, ale nemôžeme úplne, lebo to potom verejnosť prijíma. Tak nie veľmi pozitívne. No, poďme k červenej zlote. Ja ešte stále neopúšťam to. Ale jasne, ja napríklad si veľmi rád typujem a obidve tieto vzorky sú pre mňa... Ja zaujímavé, veľmi príjemné vína, akože veľmi vysoko by som ich na súťaži hodnotil, a, ale ani to, u jednej si netrúfam to je, jednoznačne toto určite. Toto je silná káva. Toto je... Aha, tak ešte som si... Toto nevňal. Je silná káva, hneď na ovoňanie, výbušná, perfektná. Nádherná ovocnosť, úplne hlboká. U nás modré sa takejto aróme hovorí, že kvicht, ťažké. Lejkio. Bohaté. Ale aj také, Kio. Že... Kio je ešte krajšie, no. Veľmi pekná práca asi s osudom, však. Mm. Nazretosť. Mekučká ovocnosť. Dáme mu ešte trošku čas, lebo sa mi zdá jemne chladnejšie to víno. Pôsobí viac ostro potom na tú vôňu v chuti, tak aby sme ho nepodkúpli. No tá káva je zabiják. Nádherná káva. Ale nemám dojem, že by ten súd tam dominoval v tej chuti, že skôr krásne šťavnaté v duchu. Nádherná není to šťava. Ten typ takého ľúbivého, sladkého bariku. Není. To je typ silného vína. Keď to, víno muselo byť áno, silné. Keď to pomenuje, že to pekná práca s drevom, súhlasíte? Mne toto imponuje vo víne. Ešte stále mám ešte relatívne mladický prejav. Je to hladké. Ale je to hladké a krásna šťavnatá dochuť. Krásne víno. Akýkoľvek pobyt. Určite z bariku bolo to. No jasne, ja môžeme poprieť. Súde nemôžem ublížiť. Nie. Ak súd bol zdravý, no tak. No tak hovorí. No čo, páni, myslíte, že by sme si mohli odhaliť tie vzorky? Alebo chcete ešte podúmať nad tým? Ja myslím, že môžeme. Už aj do nedočkaví. Pančuška, poď dole. Ono, vinohradník je zahradník. Zahradník má byť trpezlivý. Ale vinár nemusí byť trpezlivý. Môžeš odhalovať. No, tak sa poďme na to pozrieť. Páni,
prvé víno, tak to je Veltlín. Veltner Crispy 2021 Anima by Kinchi. Ďakujem. Krásne. Tak toto je Veltlín. Toto? Človeče. Klobúk dolu. Toto sa veľmi vydarilo. Je to korenisté, extraktívne víno. A tufová pôda, je tam prejav tej minerality. Tak to sme, to mineralita je tam narozdávaná. Ja som uhľadol ten veľký. Ale zelené to bolo. Zelené a ja ten Silvan som tam spomenul. No vidíš. Tak. Víno Rajne Silvanské zelené 2020. Super. Viem, že toto hrozno pochádzalo ešte z Limbachu, uh-huh. Čo mal Peťo Rajnic na tomto víne. No a to červené, teda, ja to som najviac, najviac vedavý. Ale možno sa mýlim. Pinta. Velker. 2019 ročník, to je kuvie, ak si dobre pamätám, nejakých troch odrôd, ktoré úplne neviem teraz presne vymenovať. Ale v každom prípade... Krásnočko víno. Krásna práca. Uh-huh. S drevom, z... Čítlivé a plné. Cítlivé, plné, veľmi extraktívne. 14,5 alkoholu. Tie odrody sú tam vypísané? Pinta. Nie sú práve. Nie sú. Farba ako tinta. My sme to víno chutnali v podcaste, ale nechcem teraz zavádzať, lebo si to presne nepamätám. Nádherná práca. Nádherná práca. Uh-huh. Ja myslím, že všetky tri sú také, že keby sme ich mali v pivnici nejakých 4-5 tisíc litrov, by sme sa ani nejedovali. Potešilo by však. Nie. Páni, ešte niečo, čo sme dnes u vás pri tých obsiahých debatách o víne nespomenuli? Máme na to ešte, čo, trošku času. Teraz, ale nechcem, aby to vyznelo nejak na srandu. Aj keď raz som pozeral jednu vedomostnú súťaž, pán vyhral, skracujem. A sa ho pýtali, idete ďalej, nechávate tú polovicu obnosu, a on hovorí, mám takové instrukcie, že mám vzít peníze z domu. Takže to asi bolo od pani manželky. A mne moja žena hovorí, že aby som bol veselý. Tak ale nechcem to nejak nasmutno. Je toho viac, čo sme nepovedali, ale podstatné, čo by som ešte rád povedal, ak sa to môže a dá, že sme šťastní, že robíme to, čo robíme. Robíme to tak, že pociťujeme nejakú zodpovednosť aj voči tým, čo pred nami toto isté robili v našej rodine, ale tu v celej Modre a možno aj na celom svete. Ale sami by sme asi málo zmohli, alebo nič nezmohli. Máme okolo seba tých, čo nám pri tom pomáhajú. Rád by som im touto cestou poďakoval. To je jedno, či sú to naši zákazníci, alebo naši zamestnanci. Všetci tí, čo aj dodávajú do vinárstva materiál, z ktorého tvoríme to, čo robíme. Takže veľké ďakujem, patrí na záver. Rovnako ako vám, čo ste nám dovolili sa takto odprezentovať. Alebo radi... umožnili sa nám. No, my sme veľmi radi prišli na návštev, lebo je to veľmi zaujímavé. Tomáš, ty ešte teda... To chceš ešte. Dobre. Ale hlavne ľudia, ktorí si to pozrú, by sa mali zastaviť, lebo toto, čo tu odoznelo, my veľmi dobre vieme, že to je tá jedna desatina z toho, čo tu môžete zažiť vo vinárstve. V každom prípade veľmi pekne ďakujeme, že sme si to mohli dneska prekuknúť, že sme počuli tie veľmi pekné príbehy. My ďakujeme za návštevu. Ak sa vám to, naši diváci a poslucháči, páči, tak dajte si odber na YouTube kanál, sledujte nás na sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalšom novom podcaste. Pekný deň, večer alebo čokoľvek máte. Ahoj. Ahojte. Na zdravie. To áno. Tak.